čujte, sa v svete stalo. Čujte, čo, čujte, sa, čujte, čujte, sa v svete stalo. Nedaleko od Trenčína býva krásna Katarína. Dobré ráno, drobček. Nebuďte taká smutná, všetko som zariadil. A čože si zariadil? No to, že sa vám pokazil škôlkarský gramofón. Vlastne to som nezariadil, ale to, že sa zaobídeme bez gramofónu. A ešte som zariadil, že sa dnes zaobídeme aj bez školničky, ktorá je u lekára. Nebojte sa, všetko bude v poriadku. To som naozaj zvedavá, čo si vyhútal. Pozval som zo pár nových škôlkárov. Aha, tam tu už idú. Malokarpatská kapela Lavra, piesne, čo má každý rád. Je vždy veselá, nás vždy volá, náladu tak akurát. A keď zahrá prudka aj klarinet trombón, a ozve sa i starý helikón, tak rýchlo všetci do tanca mi má kapela. No prosím, rozcvička pri ozajstnej kapele bude ako vyšitá. Drobček, a čo školnička? To je prekvapenie, naozaj. Netrápte sa, pokojne si uvarte kávičku. No, ja už idem, vzmužte sa, všetko dobre dopadne. Nedaleko od Trenčína býva krásna Katarína. Má to musí být má milá, takú frajerečku chcem. Čo má meno Katarína, previedoliu cestry hory, svojej mamke do komory. Previedoliu cestry hory, svojej mamke do komory. Čierne oči má, to musí být má milá, takú frajerečku chcem, čo má meno Katarína. Takú frajerku som dostal, ako by ju sám čert poslal. Má, to je mi raz má milá, takú frajerečku má, čo má meno Katarína. Volaj, ak sa hovorí, odzvonil, ale fúkel mi zvonec. Fúkol zvonec? Ale ako sa to mohlo stať? Veď to malo byť naše prekvapenie. No jako, odjedu. Jako poradný školník, pravda, sem obstaral zvonec a zavesil sem ho pekne nad pecu. Volador v tej peci tak rozhajcoval. Víš, čo je to rozhajcovať? Neviem. Nevíš, no vidíš to. Tak sa musíš dopýtať pekne. Zakúril tam, až sa milý zvonec skoro začal topiť. Ale načasí v raditeľni je prasknuté vodovodné vedenie a voda pretekla dole až na ten zvonec a tá ho skladila a keď na horúci zvonec dojde voda, čo? Praskne.
takže prekvapenie so zvoncom nebude. No a ja som sa tešil, že budeme ako v naozajstnej škole. No a čo budeme teraz robiť, no? Keď máme takého šikovného školníka, tak by mohol keď riaditeľke opraviť aspoň ten vodovod. No, môžem to opravovať, ja sem divča pre všecko. Ja dokonca môžem aj vám vytapetovať raditeľnu. Čo povíte, to jde návštíva, len tak bude oči nechávať od tej parády. Joj, radšej nie, Ujo, školník. No, taká tapeta je velice důležitá, veď? Já jsem bol to nedávno v jedné také škole, kde chceli, aby to držalo pokope, nalepili tapetne a tak zjistovali, či je čuc telotvične do třídy. Tak se rozdělili na dvě polovice, tí, čo tam boli, a títo kriča na týchto, čujete nás? A títo, a my vás nejen čujeme, my vás aj vidíme. Žu, to by bolo, keby jsme tak viděli z třídy do kuchyně. Od rána by nám nožtěky šteklili vône. Ozaj, Ujo školník, nezašli by ste sa pozrieť do kuchyne, čo bude na obed? No to môžem, môžem, aj mne už začína vláko škrkať v bruchu. A ja vám zatiaľ pošlem moju ženu Enofu, aby tu trošku poucírala, vyluftovala, lebo dneska sa tu bude čo? Spívať. Mládež moja, no a čo ste vy taký roztatárený? Kde máte rodičov, čo? Prosím, v práci. No, to je tiež pravda. Však si musel od vás, vlade, pravda, odýchnuť. Za to ste v školke. My sa tu všeličo učíme. Ja vím, len že dneska zúčená nebude ništ. Lebo ta učiteľka si musela vlade odbehnúť a kázala mi, abych sa vás ujal, teda ujala ja. Čo budeme robiť? Poďme na čerešne. Ty si ešte malák, čo? Ale Milánku, však je ešte zima. Veď sa teplo oblečieme. A nezabudni si vziať kapce. Len sa ti drobček Milánkovi neposmívaj. Však len nedávno došel k nám z jasliček, ale za to množiny ví lepší ako ty. A ja mám bratika v jasličkách. A ja mám doma sestričku, ale asi ju predáme. A to zase prečo? Lebo ho mama každý večer váži. Ale to snad ne. Malé deti sa každý večer kúpu a váža. No víte to, po takém kúpaní sú vždycky ľahšie. No. To je nápad. Tetka Enofa, poďte sa s nami kúpať. No, išla, deti moje, len aj nové plavky sem si kúpila, len majú na kolenách dzíru. Víte vy čo? Vy si zatiaľ zaspívajte a ja vám idem narichtovať olevrant. Ale tetka Enofa, veď olevrant býva až po obede. Opakujem, idem narichtovať olevrant, lebo obed nebude žiaden. A spívať. Sa vlci zišli, tak sa zhovarali, ne že by sme niečo od zuby dostali. Kolia pápa mi čočo hop sa sa, kočo kočo môj sa sa, vieko drasa špinti vinti dáda. Kolia dáma mi čočo hop sa sa, učo kočo môj sa sa, vieko drasa špinti vinti dáda. Kukurienka, kde si bola? Zima bola. Ajaja, kukuku, sedela som na buku. Ajaja, kukuku, sedela som na buku. Pokapala na salaši slanina, salaši slanina, slanina. Našeho marecali, našeho marecali, našeho marecali, našeho marecali. Za všetkým ľuďom prísa. Kto že nám ju postaví? Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. La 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 la
dvakrát pěkně, do šorika tady, jeden, dva, tři, čtyři, potom dělám, pojď jsem se vám nepustáte, když jsi se nedostal, tak. Čuleky se narychtujte, ano, a můžeme jíst. A šul. Varila Mišička kašičku na zeleném radličku. Tej to dala na lyžičku, tej to dala na vidličku, tej to dala na myštičku, temu to dala na randličku a temu malému nič nedala, ale mu prasátko zaklala. Kik, kik, kik. No tak to som ešte v tejto škôlke nezažila, aby deti tak poslušne stáli v rade a čakali na to, čo sa im ujde. Drobček, ako si to dokázal? No to je prosím jednoduché. Kde je veselo, tam je každý spokojný. Vedel som, že sa bude deťom malokarpatská kapela páčiť a vedel som, že sa... Malokarpatskej kapele tiež bude páčiť medzi detma. Lebo kto má rád muziku a spev, musí ho mládnuť. Kúknite sa na mňa. Čižiček, čižiček, ptáčik maličký, povedz nám čižiček, ako sejú mak. Ej tak tak, sejú mak, ej tak tak, sejú mak, ej tak tak, sejú mak, ej tak sejú mak. Po zelenej lúke utíká zajac, prepletá nôžkami ako ten pajac. A ja by tak prepletala, keby také nôžky mala ako ten zajac, ako ten zajac. Čižiček, čižiček. Rastie mak, ej tak tak, rastie mak, ej tak tak, rastie mak, ej tak rastie mak. Ja chcem spievať! Plší, plší, len sa leje, deň zatváraj, milá, dvele, milá má duša má, nezatváraj pred nama, milá má duša má, nezatváraj pred nama. Čižiček, čižiček, ptáčik maličký, povedz nám čižiček, ako melú mak. Ej tak tak, melú mak. Ej tak tak, melú mak, ej tak tak, melú mak, ej tak melú mak. A ja chcem recitovať. Zadana, Zadana, nechcem ja Adama, ale ja chcem Miška, aby bola friška. Zlatá brána. Tak, deťurence moje, nikého nepustíte z brány ven. Ze školky, ktorá sem došiel, ten v školke má zostať. Však si preno mamenka dojde, keď bude potrebovať, pravda. Ja, príkladno, keď ja sem bol malý, sem chodil velice rád kúpovať do obchodu. No a vy už tiež budete veľký, však idete za chvíľu do školy. Kto ide z vás do školy? Ja! Budete nosiť kabele s týma semafórma červenýma na chlbáce, čo? No a že ste si všimli už vy hlavičky makové, že vyprávam troška ináč, ako vás učá v školke? No, temu sa hovorí nárečí alebo nárečie. Ale vy tak hovoriť nesmíte, to sa nepatrí, ja by som sa naučil krajšie, ale už som na to starý. Vy musíte pekne po slovensky, aby si z vás nerobili figle a s vami nežartovali. Si moja milá, si zabudlivá, alebo pyšná. Keď včera večer ja som ťa čakal, ty si neprišla. Nehnevaj sa, milá, nerob mi na zlost. Prší, neprší, mám ťa po uši, aj na hlavu dosť. Nehnevaj sa, milá, nerob mi na zlost. Čítaj nosa, však sa nám ešte nikdy nejedlo tak veselo ako pri hudbe. To máš tak, Drobček, že ve veselosti zachúca aj kosie. Hej, ale ty máte uved parádny, báraj sem, slubovala, že nebude žádný.
A čo teraz, keď pôjdeme spať? Pri spaní nám riaditeľka muziku nedovolí. Ale však ja ju uprosím, no. Budu vám vyhrávať cíško, cicholinko, ako keď muška vzulíká. No, aj to iba pod okénkem. Deti, spravíme si školku v prírode a sem zvedaví, kdo toho bude vedzieť najvácej. Slúžil jedno leto, vyslúžil som si kura za to, a to kura harabura tak. Služil druhé leto, vyslúžil som si kačku za to. A ta kačka, blato, tlačka, a to kura, harabura, tak to pekne krákorí, po dvore sa prechodí. Služil som tretie leto, vyslúžil som si morku za to. A ta
morka, lesy, dvorka, a ta kačka, blato, tlačka, a to kura, hara, bura, tak to pěkně krákorí, po dvore se prechodí. Služil jsem služi čtvrté leto, vysloužil jsem si kozu za to. A ta koza spadla z voza, a ta morka, lesy, dvorka, a ta kačka, blata, tlačka, a to kura, hara, bura, tak to pěkně krákorí, po dvore se prechodí. Služil jsem, služil pěté leto, vysloužil jsem si prasa za to. A to prasa, kde koza sa, a ta koza spadla z voza, a ta morka, lesy, dvorka, a ta kačka, blato, tlačka, a to kura, hara, bura, tak to pěkně krákorí. Prechodí. Služil jsem, služil šesté leto, vysloužil jsem si těla za to. A to těla šerje vela, a to prasa kvikom zasa, a ta koza spadla z voza, a ta morka lezi morka, a ta kačka blato tlačka, a to kura hara bura, tak to pěkně krákorí, po dvore se prechodí. Služil jsem, služil sedmé leto, vysloužil jsem si vola za to. A ten vol zlomil kůl, a to těla žerje veľa, a to prasa kvikou zasa, a ta koza spadla z voza, a ta morka lesi dvorka, a ta kačka blato tlačka, a to kura hara bura, tak to pěkně krákorí, po dvore sa prechodí. Prepáčte mi, deti moje, že jsem vám tu nemú tvár ukázal, jak sa hovorí hore nohám, alebo však rohy patrá hore a nohy dole. Všetko má svoj porádek. A teraz mi, Drobček, povedz, ako sa ti to všetko podarilo. Zavolal si medzi nás kapelu, strica Marcina. Ako si ich na to nahovoril? No to bolo predsa jednoduché. Hudobníci a speváci mi povedali, že nemajú kde nacvičovať. No tak som im ponúkol našu škôlku, že môžu prísť hocikedy. Hneváte sa? Ale kdeže, Drobček, veď nám bolo celý deň veselo. Kde je spevu veselosti, tam sú není žiadne mrzutosti, no ne? Pravda, že? Takže môžem povedať hudobníkom, že môžu prísť hocikedy? Pravda, že? Hurá! Strico Marcina, teta Enofa zvládli dnes svoju úlohu vynikajúco, pretože veselé slovo a dobrá nálada sú lepší liek ako lyžička sirupu, tak, hoci tak, toho najsladšieho však. Tak, a tak nám už chýba len taký ten hudebný štup. Ale čo mi, bodka? Vydrž. Ej, muzikanci, nemáte tam volačo? Zajesť. Ale čo by, volačo friške, volačo také, čo poznajú aj naše deturence. Horela lípka, horela. Horela lípka, horela. Pod ňou mami. Zuzka, srdce moje, keď ja umrem, všecko tvoje. Nohavice, župica, aj baraná čapica. Nohavice, župica, aj baraná čapica. Guľalo sa, guľalo, po poli jablčko. Komuže sa dostane to moje srdiečko? Komuže sa dostane to moje srdiečko? Meskalici na rohu vydvíja dva bu. Vysí žaba za nohu, vydvíja dva bum. A to taká veliká, jak koril a motika. Jak koril a motika, vydvíja dva bum. A to taká veliká, jak koril a motika. Jak koril a motika, vydvíja dva bum. Krásna, krásna, kde si úzky pásla? Níže panské lúčky, ztratila papučky. Níže panské lúčky, ztratila papučky. Moja mamka niečo má, niečo má, schovala to do sena, do sena. A to boli orechy, orechy, bolo ich tam dva mechy, dva mechy. Jedna.
jednej dcery mamka, jednej dcery mamka vyšla na ulicu. Kdo jej dceru vezme, kdo jej dceru vezme, dá mu jalovicu. Rozmaria, aj lalia na bělo rozkvitala. Hej, naša Anička len za Janička by sa vydávala. Anička, dušička, od si ke mne obkat, kúpim si čižmičky, hej, čo si budú klopkat. Kúpim si čižmičky, hej, čo si budú klopkat. Brala som ja na potôčku, brala som, brala som. Pýtal sa Mašu hajíček, či ja som. Hop sa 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 sa, hop sa.